Poklon Ježiš Kristus. Započúvajme sa, bratia a sestry, do Božieho slova zo Skutkov apoštolov. Aj niektorí potulní židovskí zaklinači sa pokúsili vzývať meno Pána Ježiša nad tými, čo boli posadnutí zlými duchmi, a hovorili: Zaklínam vás skrze Ježiša, ktorého hlása Pavol. Robili to 7 synovia istého Skevu, židovského veľkňaza. Ale zlý duch im povedal: Ježiša poznám, aj o Pavlovi viem, ale kto ste vy? A človek, v ktorom bol zlý duch, sa na nich vrhol, 2 z nich sa zmocnil a tak ich doriadil, že z tohto domu utekali nahí a doráňaní. Dozvedeli sa o tom všetci Židia aj Gréci, čo bývali v Efeze. Na všetkých doľahol strach a zvelebovali meno Pána Ježiša. Mnoho veriacich prichádzalo, vyznávali sa a priznávali svoje skutky. A mnohí z tých, čo sa zaoberali čarami, podonášali knihy a pred očami všetkých ich spálili. Keď spočítali ich cenu, vyšlo im 50 000 strieborných. Nech sa páči, sadnite si. Teda dnes budeme rozprávať o mágii, alebo ako to ľudovo nazývame, čary. Ide o rôzne úkony, ktoré sa nazývajú rituály, a takisto formulky, ktoré majú podobu modlitieb, ktoré doprevádzajú tieto úkony. Lenže my sa týmito formulkami a úkonmi neobraciame na Boha, ale obraciame sa na nejaké tajomné sily, ktoré sú skryté za týmto materiálnym svetom. A to preto, aby sme si ich naklonili, aby tieto tajomné sily slúžili nám. Či už v úvodzovkách pre dobro, alebo pre zlo. Neznamená to však, že to zlo, alebo to dobro v úvodzovkách, alebo to nie je nikdy dobro, sa musí aj naplniť. Boh nás veľmi miluje, ale nedovolí, aby nejaké zlo vždy pôsobilo. Áno, diabol sa vždy snaží a usiluje vypočuť tieto prosby, tieto kvázi v úvodzovkách modlitby, aby urobil naozaj to, o čo je prosený. Ale Boh tomu bráni. No stáva sa, že niekedy to Boh dovolí, aby táto mágia pôsobila. Ak sa to stane, že to Boh dovolí, tak preto, aby sa Boh oslávil. Potom preto, aby človek, ktorého tá mágia zasiahne, mohol ešte viac sa cvičiť v čnostiach, vo svetosti. A nakoniec, aby diabol bol porazený. To delenie mágie poznáme zvyčajne, že je biela a čierna mágia. Biela je nám vždy tak predstavená, že chce dosiahnuť nejaké dobro. Ale povedzme, odstrániť nejaké zlo, pomôcť v nejakom ľubostnom vzťahu, možno pomôcť, aby človek dosiahol nejaký úspech, alebo aby sa odstránila nejaká choroba, aby bol človek vyliečený z choroby. Čierna mágia, tu vieme, že chceme inému uškodiť, ublížiť, aby sa mu niečo stalo, aby ho postihla nejaká choroba, nejaké nešťastie. Aj pri jednej, aj pri druhej mágii, aj pri tej bielej, aj pri tej čiernej používame zlé prostriedky. Používame tie rituály a tie formulky, ktorými vlastne či už priamo alebo nepriamo vzývame diabla. Jeho prosím, aby on vykonal to, o čo teda žiadame. A to nie je správne. Ďalej ešte mágiu môžeme rozlišovať alebo deliť podľa metódy, ktorú používa. Existuje tzv. Homeopatická metóda a kontagiálna metóda.
Tá homeopatická metóda funguje na princípe podobný. Napríklad zoberieme nejaký predmet, ktorý predstavuje alebo symbolizuje tú osobu. Urobíme určité magické rituály a tak ho napríklad zakopeme do zeme. A on postupne, povedzme, sa rozkladá, hnie. A chceme, aby to isté sa dialo s človekom, ktorého symbolizuje ten predmet. A ten človek postupne nám chradne pred očami, doslova pomaličky, ako by zomiera. Vlastne v tej mágii ten čarodejník sa usiluje o to, aby z toho predmetu, alebo skrze ten predmet prechádzala akoby sila na toho človeka, tá zlá, negatívna sila na toho človeka, ktorého to má postihnúť. On vlastne vzýva, aby nastalo prepojenie medzi tým predmetom a medzi tým človekom. Tá kontagiálna metóda, tá zase funguje na princípe niečo cez niečo, tak by sme to mohli nazvať. Teda, prídete za takým čarodejníkom a on zvyčajne bude od vás chcieť, aby ste mu niečo dali, čo vám patrí. Fotografiu, kúsok vlasov, nechtov, vreckovku, čokoľvek, čo vám patrí. Alebo ak tú mágiu chcete urobiť na niekoho iného, tak predmet od toho človeka, aby ste mu doniesli. A on potom urobí nad tým predmetom nejaké magické rituály a chce, aby to zlo sa prenášalo z toho predmetu, ktorý patrí dotyčnému človeku na danú osobu. Alebo prídete za tým človekom a on sám vyrobí nejaký predmet a potom vám prikáže, aby ste ten predmet dostali do blízkosti toho človeka, pre ktorého chcete tú mágiu urobiť. Zvyčajne tých predmetov je viac, nie je len jeden. Ak náhodou jeden nájdeme, aby ešte pôsobil ďalší. Hovoríme tu, alebo tí mágovia hovoria o prenose. Oni veria, že ten predmet je nabitý negatívnou zlou energiou a že tá energia sa prenáša na človeka, pre ktorého je určená. To je tá kontagiálna mágia. Ďalej môžeme ešte tú mágiu deliť podľa účinku, podľa toho, na čo je zameraná. Napríklad, a to je veľmi často, sa dnes používa u nás na Slovensku, tzv. Emocionálna mágia. Chceme, aby sa niekto, povedzme, do nás zaľúbil, alebo chceme rozbiť nejaké manželstvo, aby sa prestali mať radi tí manželia. Aby sa ten manžel či manželka zaľúbili úplne do niekoho iného. Najčastejšie na to sa používa. Ďalej môže to byť mágia plodnosti, zameraná na plodnosť. Nemôžu mať manželia dieťa, zajdu za takým človekom, on urobí určité rituály, alebo prikáže tým ľuďom, aby urobili určité rituály a potom naozaj otehotní tá žena. A poznám také prípady. Tá žena, alebo tie ženy majú problémy, aj tie deti majú veľké problémy a ťažkosti. Je to naozaj veľmi nebezpečné. Alebo môže byť tá mágia zameraná na zničenie konkurencie. A na internete dnes už máme ponuky. Zničíme pomocou mágie vašu konkurenciu, zničíme všetkých, ktorí podnikajú v tej istej oblasti ako vy. Teda podľa zamerania, na čo je zameraná tá mágia. Taká najznámejšia, najčastejšia praktika z mágie, s ktorou sa stretávame, je zlorečenie. To je najjednoduchšia forma mágie. Teda slovami chcem darovať inému človeku zlo. Keď niekto vulgárne rozpráva, ešte nezlorečí. On môže v nás síce vyvolať taký nepokoj, nepríjemné pocity, ale tam vyslovne musí ten človek pomenovať. Áno, ja ti želám nejaké konkrétne zlo. Môže toto zlorečenie byť priame, týka sa konkrétnej osoby, alebo môže byť tzv. Generické. Týka sa konkrétnej osoby a plus jeho potomkov. To zlo potom prechádza na tých potomkov, pretože sú práve potomkovia tej osoby.
Ľudia, proti ktorým je to zlorečenie namierené, môžu prežívať rôzne ťažkosti v oblasti psychickej, fyzickej. Môžu prežívať veľmi silné pokušenia v rôznych oblastiach. Môžu prežívať dlhodobo neúspech v tom, čo robia, alebo doslova aj vo všetkom, čo robia. Prežívajú, alebo doslova stretáva ich akoby na každom kroku nešťastie. Napriek tomu, že sa usilujú, že sa snažia, že sa chránia, napriek tomu ich neustále stretáva nejaké nešťastie. Tým, ktorí vykonávajú toto zlo, sú zlí duchovia. A zlorečenie je hriechom proti láske k bližnému. A vždy samo o sebe je ťažkým hriechom. Každý, kto zlorečí, kto inému praje zlo, je to ťažkým hriechom a mali by sme sa z toho spovedať. Veľmi pekne to vysvetľuje to zlorečenie jeden taliansky exorcista, volá sa Salvucci, a on hovorí, že to zlorečenie funguje asi takýmto spôsobom. Predstavte si nejakú kovovú platňu, kovovú dosku a predstavte si špongy. Lejete vodu na tú kovovú platňu a na tú špongy. Tá voda stečie po tej kovovej platne, nič sa jej nestane. Tá špongia tú vodu do seba nasiakne. Tá kovová platňa to je človek, ktorý je v milosti posvedzujúcej a žije úprimne s Bohom. Tá špongia to je človek, ktorý žije v stave ťažkého hriechu a nerobí z neho pokánie. Tá voda to je zlorečenie. A každý, kto zlorečí, pácha ťažký hriech. Tým otvára dvere zlému. Ak to zlorečenie je namierené proti človeku v ťažkom hriechu, aj ten človek je otvorený. Takže zlý tam má otvorené dvere. To zlorečenie sa dotkne. Tak ako tá voda naseje tú špongiu. A tu môžeme vidieť naozaj veľkú dôležitosť sviatosti zmierenia a naozaj duchovného života. My častokrát v nejakom hneve a v zlosti vyslovíme niečo naozaj zlé na adresu toho druhého. To neznamená, že to už musí byť hneď zlorečením a že to musí hneď účinkovať. Alebo my to ani vážne nemyslíme. My len v tom hneve to možno v takom afekte vyslovíme. Vtedy to zlorečenie je skutočne zlorečením, ak tie slova, to prianie zlá je vyslovené z nenávisti voči tomu človeku. Zo závisti, zo žiarlivosti alebo z nejakej túžby pomstiť sa. Toto je príčinou, prečo zlorečenie teda účinkuje alebo teda neúčinkuje. Tým, že hovorím o tom zlorečení, nechcem vás teraz nejak podnietiť k tomu, že teraz začnete skúmať, kto kedy čo mi povedal, kto kedy mi zlorečil. Nie. Nezaoberajte sa tým. Neskúmajte to. Upriamte sa na to, aby ste žili v posvedzujúcej milosti. Aby ste budovali svoj vzťah s Bohom. Neskúmajte to. Až keď naozaj máte ťažkosti, problémy vo svojom živote a dlhodobo ich máte a nevedia vám pomôcť lekári ani nikto, potom sa možno zamýšľate nad tým, či vám niekto nezlorečí. Alebo možno aj v minulosti niekto možno vám zlorečil, alebo vašim blízkym. Čo v takomto prípade urobiť? Je dôležité, aby sme neprechovávali v sebe hnev alebo zlobu voči tomu človeku, ktorý nám zlorečil. Lebo potom sa otvárame pre to zlorečenie. My máme odpustiť týmto ľuďom, ktorí nám ubližujú, ktorí nám zlorečia. A tak teda, keď som sa stal obeťou toho zlorečenia, je veľmi dôležité, aby som odpustil tomu človeku. Napríklad môžem vysloviť v modlitbe: Pane Ježišu, ja teraz v tejto chvíli odpúšťam Petrovi za to, že mi zlorečí. Zároveň, to je druhý krok, mám prosiť, aby Boh ho požehnal. Pane Ježišu, ja ťa prosím, požehnaj Petra aj napriek tomu, že mi zlorečí. A
Tretie, čo mám urobiť, mám prosiť, aby ma Boh požehnal, zvlášť v tej oblasti, kde mi, povedzme, ten človek zlorečí. Pane Ježišu, príď, žehnaj ma. Žehnaj ma v tej oblasti, kde mi zlorečí. Toto máme urobiť. Ak my sami sme zlorečili, a niekedy sa stáva, že naozaj rodičia zlorečia svojim deťom, lebo nevedia prijať, povedzme, to, že si zobral za manželku či za manžela niekoho, s kým my sme nesúhlasili, tak vtedy treba doslova sa vyspovedať z tohto hriechu. Vyznať, že som zlorečil. A začať sa intenzívne modliť o požehnanie pre toho, komu som zlorečil. A zároveň prosiť Boha o odpustenie. Robiť nejaký čas, také pokánie, nejakú modlitbu odprosovania. Pane, odpusť mi, že som zlorečil tomu a tomu človeku. Žehnaj tohto človeka. To je dôležité. A naozaj, ak ide o príbuzenské pokrvné vzťahy, ak je to vzťah autority, otec a dieťa, alebo možno starí rodičia a vnúčata, tamto zlorečenie naozaj môže byť veľmi silné. Lebo to znásobuje práve tie príbuzenské pokrvné vzťahy. Ale naozaj dôležité je, aby sme odpúšťali. Ďalej, častokrát sa stretávame s tzv. Ľudovou mágiou. To sú rôzne praktiky, je aj ťažké všetky vymenovať, pretože je ich veľmi veľa. Ale zvyčajne, keď prejdete za takým človekom, tak on vám povie, že máte porobené. A chce vás akože očistiť. A zvyčajne vám povie, že vám porobil niekto váš príbuzný. Niekto blízky. Čo nemusí byť pravdou. A vo vás môže vyvolať hnev, zlosť, nenávisť voči tomu človeku. To je hriech proti láske bližnému. My máme odpúšťať. Alebo sa stáva, že prídete tomu človeku, on povie, viete čo, ja vám nemôžem pomôcť, pretože ten, ktorý vám porobil, má väčšiu silu ako ja. Musíte vyhľadať niekoho iného. A to už svedčí o tom, že to nie je Božie dielo. A že ani ten človek nekoná mocou Boha. Boh nám nechce ublížiť. Boh má najvyššiu moc. Pre ňo nie je nič prekážkou. Ak vás budú očisťovať, tak budú robiť rôzne rituály, alebo vám dajú aj doma vykonať, aby aj vy ste vykonali rôzne možno rituály, niečo urobili, niečo vám dajú možno vypiť, zjesť, budú rukami okolo vás chodiť, vosk liať do vody. Je veľmi veľa týchto rôznych spôsobov. To, s čím sa najčastejšie stretávame v rámci tej ľudovej mágie, je tzv. Stalo sa mi z očí. Porobenie cez pohľad. Teda vlastne je to praktika, ktorá nám hovorí o tom, že veríme, alebo sme presvedčení, že iný sa na mňa pozrel a že preniesol na mňa nejaké zlo. Nemusí to byť pravda. Vôbec nemusel žiadny človek na mňa preniesť zlo. Mohol som si to ja sám nahovoriť. Mohol mi to možno niekto iný nahovoriť. Niekedy sú okolo nás ľudia, ktorí prežili niečo veľmi ťažké vo svojom živote. Alebo sa na niečo veľmi trápia. A oni hneď na prvý pohľad na vás pôsobia naozaj tak veľmi tak utrápene, tak nedobre, tak zlé, či si máme taký akoby pocit, že niečo negatívne z nich akoby ide. Ale oni to nemusia robiť úmyselne. Oni nechcú prenášať žiadne zlo. Ale sú ľudia, ktorí to robia úmyselne. A ak to človek robí úmyselne z nenávisti, závisti, vtedy hovoríme o zlorečení. A platí to, čo som povedal. Častokrát, keď sa nám takto stane zlé, my začíname používať tzv. Uhlíkovú vodu. To tiež patrí do ľudovej mágie. Používame vodu, zapálené zápalky, ktoré hádžeme do tejto vody a pomocou tej uhlíkovej vody a zápaliek teda chceme zistiť, či nám niekto urobil zlé pomocou zlého ducha. Je tu presný postup. Musím použiť 3, alebo 6, alebo 9 zápaliek
Zapalíme prvú, urobíme kríž nad tou vodou a skoro keď už dohára, zapalíme od nej ďalšiu a pustíme ju do vody. A takto postupne všetky zápalky. A podľa toho, či spadnú alebo zostanú na hladine, vieme, či nám niekto urobil zlé alebo nie pomocou zlého. Dokonca dokážeme podľa toho, ktorá ako prvá zápalka spadne dole, určiť, či to zlo pochádza od muža, od ženy, od dieťaťa. Ďalej, nesmieme tú uhlíkovú vodu robiť na stole, kde bežne jeme, kde sa pripravuje jedlo. Nesmieme tú uhlíkovú vodu robiť často, lebo narušíme svoju avru. Potom, keď robíme tú uhlíkovú vodu a tie zápalky hodíme, musíme presne v určitom poradí sa napiť, urobiť si krížiky tou vodou na určitých miestach, vyliať ju za seba, alebo vonku, alebo do záchodu. Toto všetko hovorí nám o tom, že to je poverčivosť. To nemá nič spoločné s vierou. To nemá nič spoločné s vedou. Tu vstupuje poverčivosť. A niekedy to ani nemusí účinkovať naozaj táto voda. To môže byť znovu taký placebo efekt, hovoríme tomu v medicíne. Teda ja si to nahovorím, že áno, že mi to pomohlo. Častokrát to aj účinkuje. Ja tu nepopieram, že to účinkuje. Veľa vecí z mágie účinkujú. Ale to, že sa mi stane, alebo že mi bude lepšie, to len jedno z mnohých kritérií a nestačí. Budeme o tom hovoriť. Pomocou akých kritérií to všetko rozlišujeme. Ľudia dokonca sa ospravedlňujú aj tým, že veď sa ja pritom aj modlím, keď robím tú uhlíkovú vodu. A ja sa pýtam, čomu viac veríš? Tej modlitbe alebo tej vode? Ak modlitbe, na čo potom vodu? Ak vode, na čo sa potom modlíš? Je to falošný kult, ktorý preukazujeme Bohu. Spájame veci, ktoré máme preukazovať Bohu, úctu Bohu, s tým, čo má nič spoločné s úctou k Bohu. A je to hriech. A takisto je to také napodobňovanie sviatosti a svetení. Aj kňaz, keď mene cirkvi žehná vodu, robí nad tou vodou kríž, tak ako s tou zápalkou robíme kríž. Je to napodobňovanie svetenia a sviatosti. Čo je tiež vlastne, alebo patrí k falošnému vzdávaniu úcty Bohu. Takže z tohto môžeme vidieť, že naozaj táto uhlíková voda nie je v poriadku a nemali by sme ju naozaj používať. Áno, vyjadrili sa k tejto veci aj odborníci, vedci a tí povedali, môže tu dochádzať k určitému procesu, k tzv. Ionizácii vody. Keď sa stretne oheň a voda, tak dochádza k určitým chemickým procesom. Možno ste to zažili, keď bolo veľmi spárno, veľmi dusno a zle sa vám ťažko sa dýchalo. Prišla poriadna búrka a zrazu ten vzduch bol úplne iný, dobre sa dýchalo. Dochádza k ionizácii vzduchu. A niečo podobné dochádza aj pri tej uhlíkovej vode. Ale tí odborníci povedali toľko. Tá ionizácia je v takej malej miere, že človek musel vypiť obrovské litre tej vody, aby mu pomohlo. Cirkev nám ponúka iné prostriedky. Cirkev nám ponúka modlitbu, sviatosti, svetenie. Máme aj zdravý rozum. Môžeme použiť obyčajnú vodu, napiť sa obyčajnej studenej vody, môžeme si umyť tvár vodou, môžeme sa postaviť, trošku sa rozhýbať, výjsť na čerstvý vzduch. Máme medicíny, môžeme ísť k lekárom. Môžeme ísť na nejaké vyšetrenie, môžeme zobrať nejakú tabletku. Nemusíme používať túto uhlíkovú vodu. To, s čím sa ešte pri tej ľudovej mágii často stretávame, je výroba rôznych tých talizmanov a amuletov. Ja som pri tej poverčivosti vám spomínal všetky tie predmety. Vlastne výroba týchto predmetov sa používa. Čo hovorí nám cirkev a Božie slovo o mágii? Aj v starom, aj v Novom zákone, a dnes sme čítali jednu časť,
Nového zákona. Máme veľa miest, kde sa stretáva Boh alebo Božia moc s rôznymi čarodejníkmi. A vždy sú premožení Božou mocou. Nikdy žiadny čarodejník nezvíťazil nad Božou mocou. Vždy boli Božou mocou premožení. Na mnohých miestach, aj starého, aj nového zákona. Katechizmus katolíckej cirkvi v tom bode 2117 nám hovorí veľmi jasne. Praktiky mágie sú zlé a hriešne. A to aj vtedy, počúvajte dobre, a to aj vtedy, ak by sme prostredníctvom nich mali získať pre človeka zdravie. Aj vtedy sú zlé a hriešne. A do hriechu mágie upada každý, kto tieto praktiky vykonáva, kto sa im podrobuje, kto ich propaguje, kto navádza iných k týmto praktikám a kto pri nich spolupracuje. Každý ten by sa mal z toho spovedať. Sú aj medzi nami veriaci ľudia, ktorí robia bielu mágiu. Chodia aj do kostola, chodia aj na sväté prijímanie a predsa robia bielu mágiu. Alebo kvôli peniazom, alebo možno tak, že chcú akože robiť dobre iným ľuďom. Ale aj napriek tomu je to vždy ťažký hriech. Prečo? Lebo môžu dávať pohoršenie iným. Takisto môžu klamať ľudí, môžu podvádzať, kvôli tomu, aby zarobili na nich. A dopúšťajú sa neposlušnosti voči Bohu. Boh tieto veci nechce, aby sme robili. Teda hrešia títo ľudia. Aj keď nemusia mať priamo kontakt so zlým duchom, lebo oni nepopierajú Boha, oni v Neho veria, ale ťažko hrešia. Prečo je vlastne mágia hriechom? Aj čierna, aj biela. Lebo sa vzdávame svojho rozumu a svojej vôle. To sú najväčšie dary, ktoré nám Pán Boh dal. A vystavujeme sa, alebo vstupujeme do tej oblasti nikoho. Ani vedy, ani viery. Ale do oblasti poverčivosti. Môže tu byť ešte jedna priťažujúca okolnosť, a to, ak to robíme pre peniaze. Alebo ak za to platíme obrovské peniaze. Ochudobňujeme svoju rodinu. Alebo mohli by sme tie peniaze dať chudobným a im pomôcť. To môže byť priťažujúca okolnosť. Ten hriech sa stáva ešte ťažší. Prečo je mágia nebezpečná? Poprvé, odvádza nás od modlitby. My sa prestávame modliť. Prestávame byť bdelí vo svojom svedomí. Už neformujeme svoje svedomie. Druhé nebezpečenstvo je, že sa stávame závislými. Diabol môže robiť, poviem tak, v úvodzovkách zázraky, preto, aby nám mágiu predstavil ako niečo dobré. Aby sme uverili akože v dobrú mágiu. A stáva sa to. Áno, bol som raz za takým človekom, pomohol mi, prišiel o pol roka znovu problém, no idem za ním, veď mi pomohol. Znovu príde o pol roka problém, veď idem za ním, veď mi pomohol, tak mi znovu pomôže. Ja sa stávam závislým na mágii a stále viac a viac sa otváram pre ten zlý duchovný svet. Ďalej, mágia je nebezpečná preto, lebo tu nejde nikdy o žiadne uzdravenie, o žiadne dobro, ale tu ide o prenos. Ak chcú z nás odstrániť nejaké zlo, akože odrobiť nám, oni to zlo prenášajú na niekoho iného. Alebo do nejakej inej oblasti, do nejakej inej sféry. A tak povedzme, vy budete možno uzdravení aj z rakoviny, ale o 5 rokov sa vám zrúti, povedzme, rozbije manželstvo. Alebo sa psychicky zrúčite. Ale vy si to už nikdy nedáte spolu do súvisu. Nikdy. Vás to ani nenapadne. Oni prenášajú do iných oblastí alebo na iných ľudí toto zlo, ktoré od vás akože zoberú. Ďalej tá mágia je nebezpečná aj preto, lebo tu naozaj hrozí to, že sa otvoríme pre zlého ducha.
a budeme zamorení zlými duchmi. Vstúpia do nášho života. Tie magické praktiky majú tzv. Iniciačný charakter. Ja som vám ho minule vysvetľoval, čo to znamená. A nakoniec mágia je zlá preto, lebo tu hrozí to, že sa môžeme stať takým médium. Staneme sa takí citlivými na prítomnosť zlých duchov. Budeme ich všade vnímať okolo nás a budú nám znepríjemňovať naozaj život. Tá ich prítomnosť, ktorú budeme vnímať, nás bude veľmi vyrušovať, znepokojovať. Ako sa oslobodiť od mágie? Čo mám robiť, ak som ja sám praktizoval mágiu, alebo keď som sa podrobil nejakým magickým rituálom? V prvom rade sa musím z toho vyspovedať. To je na prvom mieste. Lebo je to hriech proti prvému Božiemu prikázaniu. Ďalej, druhý krok, urobiť obnovenie krstných sľubov. A najlepšie to hneď spojiť so sviatosťou zmierenia. Poprosiť toho kňaza, aby so mnou urobil obnovenie krstných sľubov. Potom skončiť s tou mágiou, prestať urobiť, prestať chodiť za takýmito ľuďmi. Po ďalšie, ak mám doma nejaké predmety, nejaké veci, ktoré súvisia s tou mágiou, mám ich zničiť, mám ich zrušiť, rozbiť, spáliť, vyhodiť. Ďalej, mám nejaký čas robiť pokánie, povedzme modliť sa, odprosovať Boha, že som robil mágiu, že som sa podroboval mágii. Takej odprosujúcej modlitbe pravidelne. Páne, odpusť mi, že som Tebe nedôveroval, že som od Teba neočakával požehnanie, ale že som sa utiekal k nejakým tajomným silám, že som robil mágiu. A potom potrebujem sa modliť za tých, ak som ja dal urobiť mágiu na niekoho, tak modliť sa za tých, na ktorých som dal robiť mágiu, alebo na ktorých som robil mágiu, aby ich Boh žehnal. Ak som sa stal obeťou mágie, môžem sa stať obeťou mágie, nech to dá urobiť tú mágiu na mňa. Ak som v milosti posvedzujúcej, ak sa snažím žiť duchovným životom, nemusím sa báť. A ak predsa niečo Boh dopustí, lebo diabol môže len toľko, koľko mu Boh dovolí, tak Boh to robí pre moje posvetenie. A vtedy to treba trpezlivo znášať, utiekať sa k Bohu. Ale keď som sa stal obeťou mágie, tak na prvom mieste musím odpustiť tým, ktorí tú mágiu na mňa dali urobiť, alebo urobili. Je dobre si možno nájsť nejakú modlitbu odpustenia, možno modlitbu za nepriateľov, za tých, ktorí mi ubližujú a pravidelne sa ju modliť. Najlepšie aj každý deň. Potom mám prosiť, aby Boh žehnal týchto ľudí, ktorí dali urobiť tú mágiu. Apoštol Pavol hovorí, že keď žehnáme tých, ktorí nám ubližujú, ako keby sme žeravé uhlie sypali na ich hlavu. Máme ich žehnať. Tým ich vkladáme do Božích rúk, aby ten nejaký trest alebo ten súd nad nimi urobil Boh. Nie my. My nemáme na to právo. Boh má na to právo. A nakoniec mám prosiť Boha, aby ma žehnal. Zvlášť v tej oblasti, kde pociťujem naozaj to zlo, ten účinok mágie. A snažiť sa žiť v milosti posvedzujúcej. To je veľmi dôležité. Znovu možno poviem, myslím, že som to už tu spomínal, a znovu pripomeniem. Sviatosť zmierenia je najväčšia zbraň, ktorú máme proti všetkým týmto zlám. Je to viac ako exorcizmus. Lebo exorcizmus je len svetenina. Môj Pane, ja Ti ďakujem za týchto mojich bratov a sestry. Aj za všetkých tých, ktorých nosia hlboko ukrytých vo svojom srdci, lebo ich majú radi, ich milujú. Ja Ti ich teraz všetkých v duchu odovzdávam, môj Pane. A prosím, aby si ich teraz oslobodzoval od každého zla, ktoré na nich dopada, ktoré vstupuje do ich životov. Pane, prosím ťa, aby si zlomil moc každej mágie, ktorá nejakým spôsobom vstúpila do ich života alebo oči, ktoré sa nejakým spôsobom oni otvorili.
Pane, Ty príď ako víťaz, ako osloboditeľ teraz. Príď vo svojej moci a velabe, vo svojej vznešenosti. Príď a naplň svojou prítomnosťou týchto bratov a sestry. Pane, nech Tvoje požehnanie teraz na nich spočinie. Žehnaj ich, môj Pane, v každej oblasti ich života. Žehnaj ich najviac tam, kde sa im nedarí, kde majú problémy a ťažkosti. Daj im silu, aby dokázali vždy odpustiť tým, ktorí im ubližujú. Pane, Ty buď ich ochráncom, Ty buď ich sprievodcom životom, Ty buď ich pánom, Ty buď ich štítom, ktorý ich bude chrániť. Mária, Ty pokorná služobnica Pána, aj Teba prosím o príhovor za týchto bratov a sestry, zverujem Ti ich. Skryj si vo svojom nepoškodenom srdci a prikryj ich svojim ochranným plášťom. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Pán s vami. Nech vás na príhodu Panny Márie, svätého Michala Archaniela, vašich nebeských patrónov, ochraňuje, sprevádza a žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Ďakujeme pekne dôstojnému pánovi Imrichovi Degrovi. Bolo to zaujímavé, poučujúce, poučné a nech to prinesie aj úžitok v jednotlivých našich životoch, aby sme vytvárali spoločenstvo lásky. Bo keď si spomínal, že najväčšou zbraňou je posvedzujúca milosť, tak ak je to spoločenstvo, ktoré má posvedzujúcu milosť, tak to je naozaj veľká sila, to je ako múr voči diablovi. Takže žijeme posvedzujúcej milosti, využijeme všetky tie nástroje sviatosť zmierenia, tomu aby sme aj naozaj tú milosť udržovali. Ďakujem pekne a o týždeň sa stretneme o 13. hodine na tomto programe. Ďakujem pekne aj kavičianke za krížovú cestu na hĺbke myšlienky. Pochválený Ježiš Kristus.